Ahojte, dnes si preberieme obúvanie topánok a ponožiek v prípade bolesti v krížoch. Takže prvý taký jednoduchý, ktorý všetci dobre poznáte, je to, že dám si na stoličku tú nohu, pokrčím koleno, čiže nejdeme do týchto predklonov, ale pokrčím koleno a tak sa vlastne vyzujem aj obujem. Tak. Druhá možnosť je taká zložitejšia. Tam si dáme pokrčenú nohu a teraz ako by som si sadol na pätu, dokážem si to takto vyzuť, ale to už je také pre tých šikovnejších, dosť také krkolomné. Jednoduchý spôsob a veľmi dobrý, čo sa týka krížov, že absolútna bolesť pri tom nie je. Zoprieme sa do zárubne. Ja tu mám veľký rozmer, ale tie 90-kové sú asi v tejto pozícii. Vyššie je to telo. Priťahnem si koleno k hlave, vyzujem druhou rukou ponožku, obúvame podobne, priťahnem, podržím zo spodu a obujem sa. Ukážem to ešte na stene, že sa to dá robiť aj bez toho, že by ste boli v tej zárubni. Takže tlačím do steny kríže a koleno je hore a tak znovu späť. Teraz, keď je väčšia bolesť, tak sa obúva týmto spôsobom, že je pokrčené koleno a krásne sa dá vyzuť bez bolesti. Treba udržiavať rovný chrbát alebo ho vyťahovať, takže tá páň sa preklopí. Takže toto je tiež dobrý spôsob. A v prípade akútnej bolesti na zem alebo na gauč, na chrbát, dvihnutá noha, pokrčím, pritiahnem koleno, tlačím kríže do zeme, takže takto sa dá obuť v prípade, že máte silné bolesti. Na gauč, na zem sa dá ísť. Potom sa stáva spôsobom, že idete na 4 a tak hore, čiže nikdy nie dosedu. Veľa šťastia v obúvaní. Ahoj!